Mnoho regionálnych skupín, o ktorých veľký svet showbiznisu nemá ani tušenia, má tisíce verných fanúšikov. A 4 takéto kapely na východnom Slovensku dokázali niečo, čo tu ešte nebolo. Potvrdili, že napriek rivalite a konkurencii vedia spolu vychádzať. Ich spoločná skladba sa na sociálnych sieťach teší veľkej popularite. Majú vyše 600 000 videní. Pochádzajú z rôznych miest východného Slovenska. V komunite sú hviezdami. Majú dostatok fanúšikov, aby každý išiel svojou cestou. Napriek tomu chceli byť príkladom, že je lepšie sa spájať, ako sa rozdeľovať či hádať sa. Ľudia neveria tomu, že my sa máme radi kapely, že sa stretávame a tak, hej. Takže chcel som to tak spojiť, že zavolal som tu chlapcov, že či urobíme jeden projekt nejaký. Pre mňa to bola veľká podsta, že sa môžeme dať tak dohromadiť také kapely, ako sme teraz vyznávaní na východe. Pri tom nácviku sme sa najprv museli radiť, každý jeden, o tom texte. Stále stojí pri nás. Sme všetci kresťania, takže ten text je vlastne napísaný o Bohu. A každému lásku dá. U nás je všetko Boh. Ľudia sa už veľmi tak nemajú radi, takže týmto som chcel s tými chlapcami zaspievať, že by proste trošku otvorili oči. My sme sa stretli pred večerom, za takých 7-8 hodín sme to mali hotové. Dali sme to aj v slovenčine, lebo niektorí z našich Rómov malo čo rozprávajú rómsky, ale viacerí východňari rozprávajú slovensky. My, tí starší, my nemáme hudobnú školu, bohužiaľ, ale tí mladí už, keď sa venuje hudbe, tak nech má aj papier. Snažíme sa napredovať, učiť naše deti a tak to pôjde z generácie na generáciu. To bol taký, ja si myslím, že môj zážitok, na ktorý ja nezabudnem. Sme sa zhodli na tom, všetci 4, že aby tá pesnička bola taká výnimočná a hlavne ten text, aby bol výnimočný pre všetkých, pre náš národ.